Pán Križan, pán Magál, od posledného nášho rozhovoru sa udiali určité veci. Ja by som bola rada, keby sme sa o nich porozprávali. Videli sme napríklad, že čo sa týka tej brožúry o právnom štáte, bola dokonca zaradená na súdnu radu. Tá hovorila aj o vašich klientoch. Ako ste vnímali to, čo tam bolo napísané a vôbec to dianie, ktoré sa potom spustilo okolo tej brožúry? Pán Magál. Ono v podstate na súdnej rade došlo k takej situácii, že súdna rada zareagovala na vydanie tej brožúry, ako to býva označované, ja hovorím, že publikácie ministerstva spravodlivosti, ktorá obsahovala nejaký sumár porušení základných práv v rôznych trestných konaniach. Súdna rada zareagovala takým spôsobom, že zriadila tzv. Ad hoc komisiu. Ale len vás preruším, to bolo kvôli tomu, že tí sudcovia sa ozvali k tomu. Tak, áno. Tam to bolo tak, že sudcovia špecializovaného trestného súdu, pani Sabová a pán Cisárik sa ozvali vo vzťahu k tej brožúre, že s ňou nesúhlasia a považujú za nejaký dokument, ktorý zasahuje do nezávislosti súdnej moci a teda ohradili sa voči vyjadreniam v tej brožúre, ktoré boli zamerané proti, alebo teda vo vzťahu k sudcom špecializovaného trestného súdu. Na túto výhradu týchto sudcov zareagovala súdna rada, takže zriadila ad hoc komisiu, zloženú z 5 členov, ktorej účelom je vlastne kvázi urobiť ako keby vyšetrovanie alebo ozrejmenie toho, či to, čo je v tej brožúre uvedené, či je pravdivé alebo nie je pravdivé. Vzhľadom na to, že táto ad hoc komisia bola zriadená, tak sme zareagovali aj my v rámci obhajoby pána Vidašiča. Pán Vidašič je obvinený, respektíve obžalovaný v trestnej veci Takáčovcov, to je trestná vec, ktorá aktuálne sa pojednáva na špecializovanom trestnom súde. A za pána Vidašiča sme doručili súdnej rade podanie, v ktorom sme ozrejmili niektoré okolnosti z tej brožúry, ktoré sa týkali práve pána Vidašiča. Toto podanie sme vlastne doručovali kvôli tomu, pretože prípad pána Vidašiča je taký, povedal by som, že najvypuklejší z môjho hľadiska v tej brožúre, čo sa týka dôkazov. A ten jeho prípad je dôkazne veľmi silne podložený, čo sa týka spolupráce vyšetrovateľov, prokurátorov a súdcov špecializovaného trestného súdu pri tej tzv. Otočke jeho, už to bolo viackrát medializované. Videli sme jeho rozhovor u kolegu Adama Valčeka, on to tam popisoval a presne ako hovoríte, čo sa týka tých manipulácií trestných konaní, tak tam z tých náhrávok bolo jasné, že ako oni vlastne na schvál ho nepustili z väzby a rozprávali sa o tom, ako ho otočia, čo musia preto spraviť. Presne o toto aj išlo vlastne. Som spomínal, že prípad pána Vidašiča je veľmi silne dôkazne podložený. Možno len pre stručné ozrejmenie. V roku 2021, 24. júna, podal prokurátor Šúrek vo vzťahu k pánovi Vidašičovi a ďalším obvineným návrh na predĺženie lehoty väzby. Pán Vidašič aj s ďalšími obvinenými boli vo väzbe. Ten návrh podával z toho dôvodu, že bola záverečná časť vyšetrovania, tzv. Preštudovanie vyšetrovacích spisov, čiže bolo potrebné, už sa tam končila lehota väzby, tak považovali za potrebné OČTK predĺžiť tú lehotu väzby, aby ich tam udržali. Áno. Čiže Šúrek podal 24. júna návrh na predĺženie lehoty väzby. Čo sa stalo je, že o pár dní došlo k ukončeniu tohto preštudovania vyšetrovacieho spisu zo strany jednotlivých obvinených. A tým pádom ukončilo sa vyšetrovanie. Tým pádom sa ako keby stratilo sa nejaké opodstatnenie toho návrhu na predĺženie lehoty väzby. Preto doktor Šúrek zareagoval na túto situáciu tak, že v podstate asi o 2 týždne neskôr, potom ako podal ten návrh na predĺženie lehoty väzby, podal obžalobu na špecializovaný trestný súd. A tu došlo k rozporu so zákonom, k procesnej chybe, pretože v prípade, ak sa podá obžaloba na špecializovaný trestný súd, v lehote kratšie ako 20 pracovných dní pred uplynutím tej lehoty väzby, tak je povinnosť zákonná, priamo z trestného poriadku vyplýva, že súd musí príkazom prepustiť toho daného obvineného z väzby na slobodu. Tie zvukové nahrávky krásne dokumentujú tú, nazvem to, že paniku, ktorá tam nastala na NAKE a na prokuratúre, že čo teraz, keď spravili takúto procesnú chybu a ako takúto chybu zhojiť. Sú tam vlastne aj konkrétne zvukové nahrávky, aby som možno len v stručnosti povedal. Ja by som ešte predtým ešte doplnil Erika v súvislosti s tým procesným postupom, že tým, že bola podaná obžaloba, tak zanikla právomoc sudcu pre prípravné konanie rozhodnúť o tom návrhu na predĺženie lehoty väzby. Takže sudca pre prípravné konanie Giertli už nemohol konať, keďže bola podaná obžaloba, ale tá bola podaná po lehote. Čiže bolo to tak, že návrh na predĺženie lehoty väzby, teda ten prvý úkon, kde chceli ešte tú väzbu predĺžiť, pripadol doktorovi Giertlimu. Obžaloba, keď bola podaná, tak tá už pripadla Senátu, ktorý bol najskôr v neúplnom zložení, ale podstata je, že boli tam pán Buval a pani Záleská. Preto hovorím tieto mená, lebo tie sú aj na tých zvukových nahrávkach zachytené. Možno len v stručnosti, keď som hovoril, že je to dôkazne silne podložené, tak ako som spomínal, 6.7.2021 podal prokurátor Šúrek obžalobu na pána Vidašiča a ďalších obvinených.
Komunikácia, ktorú disponujeme legálnym spôsobom a ktorá je už súčasťou spisov v viacerých trestných konaniach, tak zachytáva komunikáciu v ranných hodinách 7.7.2021, teda deň potom, ako bola tá obžaloba zo strany doktora Šureka podaná. Je tu zachytené, ako vyšetrovateľ, v úvodzovkách elitný, pán Ďurka, vysvetľuje svojim kolegom, čo sa vlastne stalo a kde nastala procesná chyba. Pretože deň po podaní obžaloby už všetci vedeli, že došlo k procesnej chybe a dôjde k prepusteniu pána Vidašiča a ďalších obvinených bezpodmienečne na slobodu. Tak pán Ďurka vysvetľuje kolegom, citujem, prokurátor mal dohodnuté, končila lehota väzby a ešte sme študovali. Tak sme dali návrh na predĺženie lehoty väzby o 2 mesiace, že treba doštudovať. Podal obžalobu, napadlo to sudcovi a sudca povedal, že je mi ľúto, nevidí dôvody väzby. Ideme pustiť. Dneska ráno Šurek volá 5.41. No a pýta sa kolega pána Ďurku. A to je ako možné? Pán Ďurka vysvetľuje. No sudca už nemôže rozhodnúť pre prípravné konanie ten, čo mal vo väzbe, lebo stratil právomoci. To je to, čo Jakub hovoril, čo vysvetľoval. Pavol Ďurka pokračuje. A oni mali dohodnuté s Giertlim a s Hrubalom, že potom to napadne tomu sudcovi, komu bude pridelený spis, ten, čo bude rozhodovať aj o tom, či ponecháva vo väzbe alebo nie. Ale ten sudca je toho názoru, že sa pre, nebudem to hovoriť, je to vulgarizmus, lehota väzby, jednoduchšie povedané, že sa zmeškala lehota väzby, to je to, čo sme opisovali, že sme podali obžalobu už po tých 20 dňoch. To je to, čo sme vysvetľovali, že sa zmeškala tá lehota. Následne, teda tá kvázi ako keby panika s tým, čo urobiť, tak pokračuje tak, že pán Ďurka sa rozhodol, že musí nájsť, vytvoriť nejaký nový skutok, aby mohol opätovne obviniť pána Vidašiča, aby založil predpoklady preto, aby ho mohol takzvané otočiť, ako ho prepustia z väzby, aby ho mohol obviniť a znova otočiť a vziať do väzby pre nejakú inú vec. Čiže ten čas, čo bol poskytnutý vlastne orgánom či trestnom konaní zo strany sudcov, bol vytvorený práve na to, aby dokázali oni za ten čas vytvoriť nejaký skutok, respektíve nejakú starú vec jednoducho začať objasňovať a znova vypočúvať svedkov narýchlo. Pán Ďurka to tam vysvetľoval v tých ranných hodinách, aj takým spôsobom citujem, bolo to 7.7.2021 o 9.03 ráno. Vieš čo, vec sa má tak, že Šurek dával žiadosť o predĺženie lehoty väzby u Gala a Vidašiča asi 2 týždne dozadu s tým, že na dneska bolo vytýčené pojednávanie a bol dohodnutý s Hrubalom a s Giertlim, že predtým, ak bude pojednávanie, tak podá obžalobu a napadnú to už novému sudcovi. Včera bola podaná obžaloba, napadlo to Buvalovi a Záleskej a Buvala je toho názoru, že bola nebudem to hovoriť, je to vulgarizmus, lehota zmeškaná. A ide ich pustiť, tak teraz oné, dohľadávam tam spis, jeden druhý, aby som ich mal za čo obviniť a zobrať. To je vyjadrenie pána Ďurku, aká bola reakcia na to, že došlo k nejakej procesnej chybe, že treba teda vytvoriť nejaký skutok. On to tu potom aj opakovane tým kolegom ozrejmoval, je to tu na viacerých zvukových nahrávkach zachytené, že treba jednoducho vykonštruovať skutky. Tu na napríklad vidím, hovorí kolegom, otvoril som čarovnú knihu zväzok 28 a zväzok 29 a vyberám si skutky. To znamená, že pán Ďurka si zobral vyšetrovací spis, potom ako sa dozvedel, že pán Vidašič má byť prepustený na slobodu a vyberá si skutky zo zväzkov 28 a 29, ktoré obsahovali vlastne skutok, alebo teda dôkazy vo vzťahu ku skutku, pre ktorý neskôr pánovi Vidašičovi vzneslo obvinenie a pre ktorý ho pred tou väzbou otočil. Čo je celkom zarážajúce tam, alebo pre nás už ani nie, už sme si v podstate na to zvykli, tie indície sme tam už mali dlhšie, je to, že zapojení do tohto procesu boli priamo aj prokurátori UŠP, bol tam konkrétne spomínaný aj priamo špeciálny prokurátor, doktor Lipšic, a bol tam spomínaný aj priamo prokurátor UŠP, doktor Kysel. S tým, že Pavol Ďurka 7.7. už popoludní, to znamená deň potom, ako nastala, to je v ten istý deň, hovorí vo svojej kancelárii. Volal som s Peťom Kyselom, tomu som vysvetlil, že čo. V prípade, že by ich pustili skôr, povedal, až to pôjde do krajnosti, takže by sa stiahla tá obžaloba. To znamená, že Pavol Ďurka vysvetľuje svojim kolegom, čo by sa udialo v prípade, alebo teda ako by mali postupovať, aby zamedzili tomu prepusteniu pána Vidašiča z väzby. A nápad prokurátora UŠP, doktora Kysela, bol ten, že stiahnuť obžalobu, pretože keď už je obžaloba na súde a došlo k procesnej chybe, súd by mal vydať príkaz, ktorým prepúšťa obvinený na slobodu, ale keď sa tá obžaloba vezme späť, tak to ide naspäť do prípravného konania a ten súdca už ten príkaz nemôže vydať, čiže nemôže už toho obvineného prepustiť na slobodu. A takže prípravnom konaní má vlastne dozor nad tým prokurátor a už nie je za to v tom štádiu zodpovedný súd. Áno, presne tak. V prípravnom konaní prokurátor, v súdnom konaní súd.
to vyjadrenie pána Ďurku, aj keď skomunikoval so svojimi kolegami, potom pokračoval ešte aj takým ozrejmením vo vzťahu k tej obžalobe, že ako ju vezmu späť. Citujem, hento, že stiahnu, bude to stiahovať Lipšic. Kolega sa pýta pána Ďurku, a kvôli čomu? Pán Ďurka vysvetľuje, že je tam nejednotnosť v praxi, a není v tom smere nejaký jednotný výklad a nemyslí na to trestný poriadok. Takéto nejaké také talafatky tam napíšu a týmto odôvodnia, aby nebol Šurek za ko. Takže dohoda bola taká, že aby v tej panike, že ďalší deň sa dozvedeli, že došlo k procesnej chybe, aby jednoducho vedeli nejako zabrániť tomu prepusteniu pána Vidašiča z väzby, takže radšej urobia to, že tú obžalobu stiahnu späť. Čuduj sa svete, čo sa stalo 8.7.2021, deň na to, špeciálny prokurátor Lipšic, tak ako sa tu o tom bavia, že Lipšic tu bude stiahovať, tak doktor Lipšic 8.7. stiahol tú obžalobu späť. Viete, len akože účelom toho spätzatia obžaloby bolo vyslovene to, aby sa nedostal obvinený von v dôsledku procesnej chyby. Mohlo, presne tak, čiže to je, v tomto je badať tú protiprávnu činnosť, že účelom toho spätzatia obžaloby nebolo nejaké reálne nejaká náprava chýb prípravného konania, ktorú by chceli potom následne nejakým spôsobom počas vyšetrovania alebo následne pri preštudovaní spisu zhojiť, ale účelom toho spätzatia obžaloby bolo len a výlučne, aby sa nedostal obvinený z väzby. To dá sa zjednodušene povedať, že prokurátor Šurek si neustriehol lehotu a potom sa bavia vyšetrovatelia o tom, že je dohoda, že Lipšic teda bude to ako keby kvázi to zakrie a povie tam nejaké talafatky a áno, on to sám stiahne. A ono, čo je vlastne tiež také zaražajúce, že ono, keď si spomeniete, tak oni uskutočnili takú tlačovú konferenciu práve po tejto chybe a na tejto tlačovej konferencii vystúpil práve špeciálny prokurátor Daniel Lipšic spolu s prokurátorom Šurekom a počas toho celého, to počas celé diskusie trvala asi možno 40 minút, tak na úvod jednak skonštatoval teda pán špeciálny prokurátor, že pán doktor Šurek postupoval s odbornou starostlivosťou, že postupoval výborne, ako by postupoval aj on. Ospravedlňoval, hej, tam to je aj zdokumentované, aby nevyzeral ako to. A následne o 30 minút neskôr hovorí, no a preto som z opatrnosti tú obžalobu zobral späť. Hej, tak na jednej strane ho chváli za podanie obžaloby a o 30 minút... O akej opatrnosti potom hej, hovorí? Tak potom, tak bolo to správny krok alebo nesprávny krok, hej, takže... Pri tom pre tou tlačovku je zachytené na zvukový nahrávkach, že už všetci vedia, že došlo k procesnej chybe, že je to zle a že pán Vidašič bude prepustený tak či tak na slovo. Takže tá tlačovka bola v podstate klamstvom a bol tam prezentovaný názor, ktorý oni nemali a vedeli, že je to procesná chyba, pre ktorú budú tí obvinení prepustení na slobodu. Niekedy menej viac, no, že keby tú tlačovú konferenciu nerobili, tak sa neusvedčia, ale spätne, keď sa človek na to pozrie, keď sa hovorilo o tlačových konferenciách, o manipuláciách v trestných konaniach, tak vtedy to bola politická kampaň, neviem, politické krytie, hoaxi, dezinformácie, vytrhnuté z kontextu. V čase tejto tlačovej konferencii sa možno dalo z procesného hľadiska hovoriť o pochybeniach, ale vtedy ste, alebo sme ešte nevedeli obsah tých nahrávok, že aké to muselo byť pre vás šokujúce, alebo aj pre vášho klienta spätne, keď si vidí, že je procesná chyba a potom spätne sa dozvedieť, že ako sa na tom pracovalo, aké tam boli žhavé linky toho 7. Ono, ja sa ešte vrátim k tomu práve tomu podaniu, čo sme podávali na tú súdnu radu. Tak to podanie dáva práve do kontextu všetky tieto udalosti. Teda jednak tie udalosti, ktoré sa reálne odohrali zo spisu, teda vidíme to, vieme to porovnať pekne so spisom, že kedy sa jednoducho uskutočili nejaké zasadnutia a podobne. Vieme to porovnať s tými nahrávkami, o čom sa oni rozprávajú, plus sú tam mediálne výstupy. A vlastne účelom toho podania je práve spojiť všetky tieto udalosti časovo, do súvisu. Na časovú postaviť. Presne tak. A ono to veľmi do seba zapadá. Celé to dianie, teda keď niekto bude teraz tvrdiť, že tie nahrávky sú vytrhnuté z kontextu, nie sú vôbec vytrhnuté z kontextu, sú zasadené do kontextu, či už sú to listiny zo vyšetrovacieho spisu alebo potom toho verejného diania. Takže... A to podanie na súdnu radu bolo ohľadom sudcov, prokurátorov alebo ohľadom čoho? Bolo to ohľadom, najmä teda ohľadom sudcov, pretože aj súdna rada sa vlastne tak vyjadrila v rámci prijatia toho uznesenia o zriadení ad hoc komisie, že v tom uznesení je uvedené, že sa to vlastne týka ako keby prešetrovania
vplyvu alebo vzťahov od ČTK súdcu. Áno. Teda skôr tej súdnej sféry, zjednodušene povedané. No, lebo narážam na to, že viem, aká je situácia v súdnej rade. Aj budúci týždeň bude zasadať súdna rada. Je 5-6 mesiacov po voľbách. Jan Mazák je stále na čele súdnej rady. Vidíme určitých súdcov, ktorých je schopný perzekovať, ako neviem, v prípade pána Trubana, ale potom vidíme pani Zálesku, ktorá bola dvakrát na programe súdnej rady. Tam neboli žiadne postihy. Čiže aký, nechcem to, že je váš názor, ale dúfate teda, že sa to posunie ďalej, lebo vyzerá to, že určitá skupina, ktorá tam dáva sťažnosť, tak tá, tam sa nič nedieje a pri druhých sa práve, že deje veľa toho. My sme za to, nech sa to všetko otvorí a vyšetri. Prečo u jedného je možné podať disciplinárny návrh, o tom ten navrhovateľ nerozhoduje, o tom rozhoduje súd. Takže aký je dôvod na to brzdiť podanie návrhu, keď aj tak o tom návrhu bude rozhodovať súd? Hej, počúvali sme tu x krát názory rôznych právnikov, ktorí stále tvrdia, že ten, kto je nevinný, chce ísť na súd, tak môžu sa teda aj pred najvyšším správnym súdom teda obhájiť alebo čokoľvek. Ale ďalšia vec ešte, ktorá ma zaujala, že tá brožúra o právnom štáte je kompilácia nahrávok legálne získaných prepisy a ja to beriem, že sú tam fakty, ktoré sú pospájane do nejakého celku s osvetlením, že kde potom sú, o čom sú pochybnosti, však aj ak by aj sudkyňa Sabová a sudca Cisárik sa sťažovali, že je to neviem, nepravdy, dezinformácie, je to prepis nahrávok, čo o nich hovoria a hovoria to vlastne o ČTK, ich tak oslovujú, neviem, Štedrá Ružená, ako tam bolo, čiže komu by vlastne mala tá ich kritika byť smerovaná? Rečnícka otázka. Hej, ako, áno, je to o tom. Ja práve, že tá vládna teda brožúra alebo tá publikácia je z nášho pohľadu ešte veľmi, veľmi stručná. Áno. Ono by sa o tom dalo písať 10 tisíc strán. A pritom tá, aj je hrubá, pretože to zahŕňa tak veľa prípadov, že My len schvaľujeme to, že pokiaľ je tu snaha teda naozaj vyšetriť, že či je pravdou to, čo sa uvádza v tej publikácii, tak je to skôr alarmujúce. A na to, aby sa súdna rada vedela k tomu postaviť, tak musí mať aj nejaké ďalšie, hĺbšie vedomosti o tých prípadoch. A práve z tohto dôvodu sme sa aj my teda obrátili na tú súdnu radu vo vzťahu ku tým poznatkom, ktoré my máme a ktoré sa čiastočne spomínajú aj v tej brožúre, ale vieme ich proste rozvinúť a zasadiť do toho kontextu celkového. Takže my len vítame takýto krok, že sa niečo bude teda ozrejmovať. A to, čo je uvedené vlastne v rámci tej komunikácie Apache, Štedrá Ružená a podobne, to jednoducho nikto z ministerstva nepovedal. To povedali práve vyšetrovateľia okolo Čurilu. Takže to sú tie komunikácie, ktorá je súčasťou množstva vyšetrovacích spisov aj trestných spisov na súdoch. A to, že niekto toto uverejní, toto nie je zásah z môjho pohľadu do nejakej súdnej moci. To je jednoducho skôr realita. V tom rozhovore s Adamom Valčekom Patrik Vidašič hovoril aj o tom, ako jeho dcera volala, myslím, neviem, Čurilovi alebo nejakému vyšetrovateľovi, že kedy pustia otca von a on jej povedal niečo v tom zmysle, že nech si nájde iného otca, ak si správne spomínam. Takže tam bolo fakt veľa takých, by som povedala, až nehumánnych vecí, ktoré nepatria ani do, neviem, demokratickej spoločnosti 21. storočí, do členského štátu EÚ. Bolo tam viacej takýchto aspektov, ktoré spätne vychádzajú na povrch. Mám pocit, že to bolo tak, že toho pána Gala prepustili a potom Vidašiša prepustili až 2 týždne po ňom, alebo ako sa potom, čo sa dialo? Ono len v stručnosti ozrejmi, my sme vlastne to, čo sme sa doteraz bavili, sme skončili niekde pri 8. júli, pri tom späť začiatku obžaloby postupu, potom taký, že 12. júla 2021 doktor Šurek podal na novo obžalobu, čiže 4 dní po späť vzati tej prvej podal na novo tú istú obžalobu, bez akejkoľvek zmeny, bez toho, aby sa opätovne študoval spis a urobil sa tam čo je len jeden úkon. Bolo to podané kvôli tomu, lebo potrebovali získať niekoľko dní čas na vykonštruovanie toho skutku. Ako to pán Ďurka zachytil, že otvoril zväzky 28 a 29 a zrazu začal vyšetrovať skutok, ktorý bol 11 rokov starý a mal ich vo zväzkoch 28 a 29 a vedel, že tam sú nejaké informácie, ktoré by mohol on riešiť, ale riešili až teraz, keď sa dozvedel, že mal byť prepustený z väzby na slobodu. Takže 12.7.2021 bola nanovo tá istá obžaloba v nezmenenom znení podaná na špecializovaný trestný súd, opätovne s vedomím všetkých vyšetrovateľov, prokurátorov, že pán Vidašič bude prepustený na slobodu, pretože tam stále je tá procesná chyba, že nebola stihnutá tá lehota 20 pracovných dní. A napriek tomu súdkyňa špecializovaného súdu pani Záleská
napriek tomu, že jej trestný poriadok zákon ukladá, že v prípade, ak dôjde k tejto chybe, ho má prepustiť bezodkladne, to znamená, že okamžite, ako dôjde tá obžaloba na súd, má vydať príkaz a prepustiť ho, tak namiesto toho bol pán Vidašič 16 dní vo väzbe, tak to bolo vyložená tá bezodkladnosť, bol tam 16 dní, bol prepustený na slobodu až 22.7.2021, tam je zachytená komunikácia, jednou vetou iba ozrejmím, kde pán Ďurka v kancelárii informoval svojho kolegu, citujem, Pamela slúbila včera, keď volala s Lipšicom, že o 12.00 to púšťa. Takže bola tam dohoda už 21.7. dala zjavne podľa tohto zvukového záznamu pani Záleska echo doktorovi Lipšicovi. Nevieme prečo, pretože toto zákon neupravuje. Je to úplne postup mimo akéhokoľvek zákona, že na ďalší deň bude prepustený, aby ho vedeli počkať. To sa aj stalo. 22.7. okolo obeda pána Vidašiča v Leopoldove pred bránami ústavu ho už čakali príslušníci NAKY, pretože v tejto veci ho prepustili a vzali ho, opätovne ho zadržali. A na základe návrhu doktora Kysla, ktorý sa tam angažoval s tým, že jednoducho chcel zabezpečiť, aby sa toto celé nestalo, tak na základe návrhu doktora Kysla na vzatie do väzby pána Vidašiča bol pán Vidašič potom po tejto otočke opätovne vzatý do väzby doktorkou Sabovou. To je tá doktorka Sabová, ktorá podávala aj ten podnet na súdnu rádu a sťažovala sa, že... Aj Moniku Jankovskú otočili vo väzbe, tam bol tiež dozorový prokurátor Kysel. Presne tak. Nie je trestné takéto reťazenie obvinenia alebo väzieb, alebo ako sa to nazýva? Je, boli už v minulosti aj na Európskom súde pre ľudské práva viaceré rozhodnutia o tom, že takéto reťazenie je nezákonné. Pán Vidašič tam má podanú sťažnosť na Európskom súde pre ľudské práva. Tieto zvukové... A bola už prijatá tá sťažnosť, či ešte sa... Zatiaľ nemáme vyrozumenie, či bola prijatá. Je tam už... Lebo je ich dosť. Ja som videla, doktor Rybár zverejnil, aj na margo možno ako ministerka Kolíková vo všetkých debatách hovorí, že keď je toľko tých podaní na Európsky súd a na Ústavný súd rozhodnutia, tak ich zverejnite, ale však oni sú jednak Ústavný súd ich má na web stránke, to myslím, že pani ministerka by si mohla dohľadať. A takisto na stránke Európskeho súdu pre ľudské práva takisto je tam zoznam. A doktor Rybár ich dal pre možno aj laickú verejnosť dokopy a je ich tam nejakých vyše 40. Ono, už prijatí. Boli toľkokrát zosumarizované a zverejnené aj v tých správach v právnom štáte, ktoré sme my tiež doručili Európskej komisii, už aj tam boli. A to už je asi v 5 publikáciách, je to zosumarizované. Tak ale znie to tak dobre, ako taký politický nástroj, možno do politických debat, že zverejnite to, ja som to ešte nevidel. Hej, asi tak. Ale zaujímavé ešte v súvislosti s tým, s tou otočkou, že ako prebiehalo vôbec to vyšetrovanie toho nového skutku, pre ktorý bol vlastne pán Vidašič znova vzatý do väzby. A ten priebeh vyšetrovania je tiež veľmi zaujímavý vo vzťahu k jednému z... so spoluobvinenému, vo vzťahu k spoluobvinenému, ktorý sa mal podielal na tom skutku, pre ktorý ho znova otočili. A tam v tých prepisoch je zachytené tiež, akým spôsobom plánoval pán vyšetrovateľ Ďurka postupovať vo vzťahu k tomuto spoluobvinenému. V kontexte toho, čo sa teraz rozprávame, ako ste vnímali potom vyjadrenia prokurátorov po zrušení UŠP, to bolo pár dní na to, alebo nie, to bolo tuším na tej tlačovej konferencii, keď prokurátor tuším Repa alebo Šurek povedali, že sa ako keby sťažovali, že ako ich degradovali, priradili ich na odbor, ktorý nemá nič s trestným právom, tuším nejaké väzenstva a budú teraz rozhodovať o tom, že či väzni budú mať k čajku keksík alebo citrón, niečo v takom zmysle. Tak to už je otázka na nich. Skôr si myslím, že takýmto vyjadrením dosť dehonestovali prácu zase tých prokurátorov, ktorí boli doteraz hradení na tom odbore generálnej prokuratúry. Bolo to rozhodnutie vedenia generálnej prokuratúry a práve to je to, že je to hierarchicky usporiadaná štruktúra, prokuratúra. A práve preto sa vyžaduje aj tá nadriadenosť a podriadenosť. Práve týmto by som povedal, že tiež deklarujú oni takú dešpekt, alebo teda, že jednoducho ten naozaj, že nerešpektujú tie základné princípy, na ktorých je tá prokuratúra postavená. Už len mediálne vyjadrovanie, ja som bola veľmi zvedavá, keď Daniel Lipšic bol zvyknutý na kamery ako špeciálny prokurátor, mal rozhodnutie najvyššieho súdu, správneho súdu disciplinárne, že sa nemá vyjadrovať živým kauza, napriek tomu to robil a 2 dni alebo 4 dni potom, čo nastúpil na generálnu prokuratúru, na ten legislatívny úsek, tak robil rozhovor s Monikou Tódovou, kde teda ako sa vám robí v takejto atmosfére, ako 4 dní potom, čo možno ani nemal ešte čas sa zorientovať, tak už bol hĺbkový audit do... Mňa na tom zaujalo jeho vyjadrenie, to, že on nikdy žiaden zákon nepísal a potom sa tam objavili nejaké informácie o tom, že skutočne písal a okrem toho bol podpredseda vlády pre legislatívu.
No a bol minister spravodlivosti, takže... Áno, ale práve to je to, že on bol podpredseda vlády pre legislatívu, že on bol predkladateľom tých návrhov zákonov, čiže on bol garantom vlastne tej kvality toho textu, takže... Ešte hovoril, že krabice mu niekto otvoril, keď sa presťahoval, že nám na nejakom úseku toho väzenstva, že nemal nábytok. Áno. Keď sme boli ešte pri tej komunikácii Apache, tak ona tvorí podstatnú časť aj skúmania zo strany tej súdnej rady, tej ad hoc komisie. Aj doktor Rybár viackrát prezentoval, čo je jej obsahom, že sú tam pekne zachytené, my sme to popísali v tom podaní na súdnu radu, tie vzťahy medzi prokurátormi a sudcami UŠP, respektíve aj medzi vyšetrovateľmi. A také, čo je celkom zarážajúce, že ja to sme tiež predložili súdnej rade, existujú zvukové nahrávky o tom, ako pán Daňko, bývalý riaditeľ NAKY, teraz už zastavme korupciu, ako komunikoval s pánom Čurilom o tom, že je potrebné si vymazať skupinu Apache, teda tu, kde sú všetky tieto... Aby neboli stopy. Aby neboli potom stopy. A je to krásne, doslovne zachytené, že vlastne o čo tam ide, že nebude aj to utečie. A tam sú aj palce hore a jedno s druhým. Hej, to hovoril pán Daňko pánovi Čurilovi. Takže dokonca je tam zachytené, ako na to... Na tú, lebo pán Daňko dal pokyn ako keby pánovi Čurilovi, že má napísať všetkým ostatným, vymažte si Apačo. Áno. Tak pán Čurila tam pekne ozrejmoval, že nebude to písať, lebo keby náhodou niekedy skúmali, že to tam spätne napísalo, takže by to mohlo byť zle vyhodnotené, ale že takto, keď to tam napísané nebude a povie to iba ústne, tak to môže vysvetliť takým spôsobom, že oni si to mazali len preto, aby keby náhodou stratili telefóny, že by tam mohli byť nejaké služobné veci. Hej. Takže bolo to už také vytváranie si alibi pre prípad, že by niekedy niekto skúmal, prečo si mazali tú komunikáciu Apache. Takže sa pýtam aj, že na čo vôbec niekto si potrebuje vymazávať nejakú komunikáciu služobnú, pokiaľ keď tam nič zo zákona, nie je. Absolútne. A okrem toho, to nie je prvý pokus, bolo to ešte v tej komunikácii Apache tiež zachytené, kedy sa už vzájomne dohadujú na tom, že včerajšiu komunikáciu všetci vymazať, dobre? Aj to je tiež súčasťou komunikácie Apache, čiže to nebolo prvýkrát, kedy vlastne mali záujem vymazať celú tú komunikáciu. Čo je také možno zarážajúce, tam sa zase prelíname k trestnej veci Dušana Kováčika. Na tých zvukových nahrávkach je zachytené to, ako sa pán vyšetrovateľ Ďurka vyjadruje k svojej kolegyni vyšetrovateľke a vysvetľuje jej, že tých obvinených treba dať do väzby, lebo bez väzby by nikdy neurobili tieto trestné veci. Ako príklad tam použil osobu Zemana, ktorý by sa bez väzby nikdy nepriznal. Zeman, Matej Zeman, to je ten Matej Zeman, ktorý vypovedal práve v trestnej veci doktora Kováčika, ano. Kde sme my po celý čas tvrdili, poukazovali sme na to, bolo to dôkazne podložené, že pán Zeman bol vo väzbe od roku 2019, bol tam do roku 2020, niekedy do októbra, bez kontaktu s okolitým svetom, kde on vypisoval, pán Zeman, aj na generálnu prokuratúru, aj dozorovému prokurátorovi, že jednoducho tie podmienky vo väzbe a to, že mu zamedzujú kontakt s okolitým svetom, považuje za nejaké, on to tam popisoval, že ako nehumánne týranie, tak to popisoval. Čiže bolo z toho zjavné, myslím, že 5 krát písal toto a vždy ho odbili s takýmto podaním. A pán Ďurka tam potom hovorí na tých zvukových nahrávkach, že nikdy by to priznanie nedosiahli, keby nebol Zeman vo väzbe. Mm-hmm. Takže to je len potvrdením, nám sa spätne na základe tých zvukových nahrávok potvrdzujú všetky tie tvrdenia, ktoré sme v priebehu toho základného konania vlastne tvrdili. To isté bola situácia, keď sme na hlavnom pojednávaní u Dušana Kováčika namietali, že medzi prokurátorom Šúrekom a Matejom Zemanom je tam očný kontakt nejaký, sme na to upozorňovali pani Zálesku, pani Záleska povedala, že ona nič nevidí. Na zvukových nahrávkach sme si zase vypočuli, ako pán Ďurka sa chváli alebo vysvetľuje svojim kolegom deň po tom pojednávaní, kde vypovedal Matej Zeman. Opäť časová os. Tak tá opäť časová os a pán Ďurka tam hovorí svojim kolegom, že volal so Zemanom a že Zeman mu hovoril, ako so Šurekom na seba žmúrkali na pojednávaní. Mm-hmm. Takže to, čo sme tvrdili, zase sa nám na základe tých zvukových nahrávok potvrdzuje, že to tak naozaj bolo. A už len ten kontakt, že ten kajúcník spolupracujúci je následne telefonovať, neviem, či tam bol nejaký časový úsek, že to bolo, že dlho spolu telefonovali teda s vyšetrovateľom Ďurkom a Ďurka sa chváli tým ostatným kolegom, ako spolu telefonovali a ako prebiehal ten výsluh na hlavnom pojednávaní. Takže takýto vzťah. Ja som zažila hlavné pojednávanie v kauze Mariana Kučerku. To bolo prvýkrát, keď som bola na špecializovanom trestnom súde takto nejak pred 2 rokmi. Bernard Slobodník bol vypočutý ako svedok, prišiel v neprestrelnej vesti a neviem čo, ako všetky to divadlo ešte bolo teda za minulej garnitúry a
cez prestávku dozorový prokurátor tam bol Harkabus a cez prestávku došiel za slobodníkom a normálne sa rozprávali. Áno, tak ono na tých nahrávkach sme zachytili paralelu, keď sme boli pri Zemanovi, tak pán Ďurka tam vysvetľoval kolegom, že ten Zeman, lebo sa ho pýtal jeden z kolegov, že aký to je Zeman, lebo tam bol ešte aj jeden iný Zeman v trestnej veci Takáčovcov, tak pán Ďurka vysvetľoval, že to je ten Matej Zeman, že to je ten ich. Aj. Takže to, že je ich, tak to je také potvrdenie aj tohto prípadu s tým Bernardom Slobodníkom, že tí kajúcnici boli ich. Je dôležité povedať, že toto je len časť nahrávok, ktoré vychádzajú na povrch a vidíme už, aké sú tam, že to potvrdzuje tie manipulácie v trestných konaniach, ale tých nahrávok bolo oveľa viacej aj tých dôkazov, že to sú nejaké 2 terabajty, ktoré postupne teda sa vynárajú v jednotlivých konaniach. Čo ešte môžeme čakať z toho, o čom to svedčí? A nie sú ľudia sklamení, že vlastne pol roka po voľbách, že ešte vlastne tí ľudia možno sú niektorí povýšení, niektorí boli zbavení výkonu, boli odvolaní z funkcie, ale vlastne to bola celá chobotnica. Prokurátori sú na generálnych prokurátoroch, hovoril sa teda, že je taký úzus, že tie veci si môžu nechať ďalej a ich dozorovať. To zrušenie OŠP pre prípad, ja neviem, či už rozuzlenie, že sme videli, ako to teda dopadlo, ale pre prípad napríklad Dušana Kováčika, kto je tam dozorový prokurátor, bude to mať nejakú zmenu, pretože opozícia hovorí o tom, že zrušenie OŠP, že to bude koniec právneho štátu, ale vyzerá to, že ten, ako keby sme sa vracali na chodníček toho právneho štátu a to, čo sa tu dialo 3 roky predtým, bolo porušenie právneho štátu. Keby ste to nejak vedeli komentovať. Ono prakticky zrušenie OLU špeciálnej prokuratúry z nášho pohľadu teda nemá žiadny súvis s nejakými kritériami právneho štátu, tak ako ich vlastne definuje Benátska komisia. Čiže či tu máme nejakú špecializovanú zložku alebo nemáme, toto nemá jednoducho vôbec vplyv. My máme za to, že tie vyšetrovania budú pokračovať ďalej a čo sa týka vlastne tých prípadov, ktoré vlastne my zastupujeme, tak jednoducho tam nemáme žiadnu informáciu o tom, že by došlo k zmene na poste prokurátora. Takže ďalej bude tieto kauzy zastupovať na súde prokurátor Šúrek a veci, ktoré oni majú, myslím si, že sa budú ďalej riešiť, ale zase tiež očakávame, že budú sa riešiť všetky veci, nielen selektívne tie, ktoré si niekto zvolil, že toto bude, že sa bude vyšetrovať takýmto spôsobom a týmto smerom, ale že sa budú vyšetrovať všetky aj tieto podozrenia, pretože tie dôkazy sú tu na stole a z nášho pohľadu sú fatálne. A keď ste sa pýtali ohľadom toho, že čo tam ešte môžeme čakať, no neustále tam niečo vyskakuje a stále, keď sa človek tým zaoberá, tak sa týkajú množstva prípadov a práve o tom to je, že ono to treba len pozorne prepočuť a zároveň zistiť, v akom kontexte tie jednotlivé rozhovory prebiehajú a s nejakýmto spôsobom spárovať s reálnym spisom a s nejakými ďalšími dôkazmi. Aj vo vzťahu ku prakticky rozuzleniu sú tam veľmi závažné teda odposluchy, ano, aj skutočnosti týkajúce sa toho najzásadnejšieho, na čom vlastne stálo vlastne to samotné rozuzlenie a to bolo nie, že začatie trestného stíhania a uznesenie, ale vôbec ten úradný záznam, ktorý bol použitý na to, aby bolo to trestné stíhanie začaté. No a na týchto prepisoch je tiež zachytený ten priebeh, ako operatívni pracovníci NAKA vytvárali tento úradný záznam. Hej. Toto z nášho pohľadu ešte neviem, či to bolo zverejnené, ale ten prepis je tiež veľmi zaujímavý. To znamená, že z toho prepisu je úplne zjavné, že tieto osoby nevychádzali pri tých tvrdenia, ktoré uvádzali do úradného záznamu zo žiadnej operatívno-patracej činnosti, ale boli to jednoducho, to bola znôžka nezmyslov a ich vlastných domnienok a sami nevedeli, čo tam majú napísať. Vytvorili zločineckú skupinu z ľudí, ktorí sa ani nestretli nikdy. Jeden z nich bol, však Čolinský bol vtedy vo väzbe, ako tam to absolútne... Ono v podstate táto úvodzovka helita znaky, potom ako sa dozvedeli, že pán Kalavský začal proti ním vypovedať, Poviem, pán Kalavský sa už, myslím, že niekedy podľa teda dôkazov už začiatkom roka 2021 zdôverol pánovi Zurianovi. Pán Zurian o tom už vypovedal opakovane vo viacerých konaniach, že čo vlastne, aké mám poznatky o tých manipuláciách, ale že sa bojí ísť vypovedať, lebo že aj to tam opísal, že vyšetrovatelia, prokurátori a sudcovia to majú zladený systém. Bál sa toho, že skončí vo väzbe.
Potom, ako sa dozvedeli táto elita znaky niekedy v polke roka 2021 o tom, že teda pán Kalovský proti ním vypovedá, tak ako hovorili Jakub, že sú tam zachytené viaceré nahrávky, tak samozrejme snažili sa ako keby zneutralizovať tú výpoveď Jána Kalovského, nájsť nejakú špinu v úvodzovkách, niečo vykonštruovať, ako by ho spochybňovali a vytvorili si do budúcna nejaký predpoklad svojej obhajoby, že aby vedeli ho nejako spochybniť. Hej. Takže tam zachytené krásne 17.6.2021, to bolo aj publikované. Môžem len v stručnosti prečítať, keď hovorí pán Čurila, citujem, keby sa robil nejaký realizák, že máte informáciu o tom, že Kalimu, to znamená Jánovi Kalovskému, boli slúbené nejaké nenáležité výhody za to, že proste bude krivo vypovedať na tom na spolubojovníkov, to znamená, že na tých svojich, na zvyšných tých apačov. Príslušníkov apačov, a tak ďalej. A že bude podsúvať zmetočné informácie, aby maril vyšetrovanie takýchto káos. Čiže oni sa vyslovene bavili o tom, že treba spracovať nejaký realizačný návrh, tu na neskôr to potom opisujú, že alebo úradný záznam, kde bolo opísané to, že pán Kalovský začal jednoducho proti ním vypovedať na svojich spolubojovníkov a že podsúvať zmetočné informácie a že mu za to boli slúbené nejaké nenáležité výhody, tu na opisujú, že je to preto, aby sa tam dala namontovať tá korupcia. Takže aby vedeli založiť príslušnosť a mohli riešiť tú vec oni sami, lebo vlastne na to by bola príslušná Národná kriminálna agentúra, teda oni, aby ho mohli vyšetrovať. A je tu, toto bola vlastne komunikácia v kancelárii vyšetrovateľa Jána Čurilu 17.6.2021. Potom to pokračovalo v ten istý deň u príslušníkov operatívneho oddelenia. To bolo asi hodinu neskôr, keď začali písať ten úradný záznam na pána Kalovského, ten existuje, datovaný k 21.6., písať ho začali 17.6., ten úradný záznam. Už háňali, že ak máte niečo na neho, dajte vedieť, aby sme to vedeli zvrátiť. Pozoruhodné ale je, že na tých zvukových nahrávkách je zachytené, ako sa rozprávajú o tom, že to sú už tí príslušníci operatívneho oddelenia, keď teda písali ten úradný záznam, keď už ho konštruovali na základe tých informácií, ktoré mali vymyslené, hej, že tam chceli jednoducho niečo účelovo vytvoriť. To konštatovala aj generálna prokuratúra v uznesení, že taký úradný záznam a konštruovanie toho realizačného návrhu, že to bolo v podstate účelové. Tak pozoruhodné je, že títo príslušníci operatívneho oddelenia nevedeli definovať, odkiaľ majú tie informácie, ktoré dávajú do toho úradného záznamu. Je to tam pekne zachytené, citujem, rozprávajú sa dvaja príslušníci operatívneho oddelenia, nebudem ich teraz menovať. Je tam, že odkiaľ sa pýtajú, majú tú informáciu. Citujem, dajme od osôb pracujúcich v prospech PZ. To, aby tam bolo kriminálne prostredie normálne. Keď tak, môžeme tam dať od osôb spolupracujúcich z policajného zboru niečo také, vieš. Čiže oni v podstate nevedia, odkiaľ tie informácie, ktoré do úradného záznamu dávajú, ale ten úradný záznam začínal vetou, že z kriminálneho prostredia, respektíve z operatívno pátracej činnosti. To je to, o čom sa bavili, lebo nevedeli definovať, že odkiaľ tie informácie majú, lebo ich nemajú odnikiaľ. To sú nimi vykonštruované informácie, ktoré dali do úradného záznamu pre ten účel, aby ho mohli neskôr využiť. Ten úradný záznam z toho 21.6., ktorý obsahoval mimochodom ozrejmenie vzťahov, alebo teda neozrejmenie, nejaké vykonštruovanie informácií o vzťahoch medzi pánom Kalovským a pánom Koščom, obaja sú stíhaní v rozuzlení. Tak tento úradný záznam neposlúžil len na to, že by ho mali niekde založený. On poslúžil ako dôkaz v trestnej veci rozuzlenie, o ktorý sa opieral, alebo teda ktorý mal v vyšetrovacom spise vyšetrovateľa. Ale čo je podstatné, tak o tento úradný záznam sa opierali príslušníci NAKA, boli to konkrétne aj pán Ďurka, pán Čurila a ďalší z operatívneho oddelenia, keď v septembri 2023, minulý rok, podávali trestné oznámenie, na základe ktorého oni dostali ten štatút chránených oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. To trestné oznámenie, keď podávali, tak v ňom sa opierali o tento úradný záznam, ktorý vytvorili na základe operatívno-pátracej činnosti, ktorú nevedeli definovať a nevedeli, odkiaľ tie informácie majú. Čiže potom sa ukazuje aj, aká je vôbec relevancia toho, že im bolo, teda, že im bol ten štatút tých chránených oznamovateľov poskytnutý. Čiže relevancia žiadna. Aj keď, nie že by sme teda si nejak zakladali na skore, ale to skore aktuálne je 8-0, aj ministerstvo teda vnútra versus pán Kubina a Čurilovci. Takže aj to zrejme o niečom svedčí. Áno, je to určite áno. Chcel som sa vrátiť ešte k tomu, že keď ste hovorili o tých pochybeniach prokurátora Šureka v kauze Patrika Vidašiča, že ako potom, ja ako laik, keď potom je stále dozorový prokurátor v kauze Dušana Kováčika, že keď človek vidí, že aké manipulácie sa tam diali, pochybenia, ako ho potom išiel Daniel Lipšic zakryť, že ďalej teda funguje ako dozorový prokurátor v kauze, že
Neviem, no akože aj v princípe aj Čurilovci boli obvinení a ďalej vykonávali svoju službu, stíhali ľudí, vyšetrovali, dokonca boli povýšení. Viete, tam vlastne aj v tej komunikácii vyplýva priamo nejaká komunikácia medzi pánom sudcom Gierdlim a pánom prokurátorom Šúrekom. Hej. Teda mala sa takáto komunikácia odohrať a zároveň pán sudca Gierdli bol v rámci kauzy Očistec, to znamená, to je kauza na špecializovanom trestnom súde pracovisko Banská Bystrica, tam je vlastne stíhaný aj náš klient doktor Kovačík, tak on je tam v súčasnosti ako člen Senátu. A zároveň túto kauzu a obžalobu podával znova pán prokurátor Šúrek. A tu na v inej trestnej veci, to znamená v trestnej veci Takáčovcov, je zachytené, že malo dôjsť ku komunikácii medzi teda sudcom Gierdlim, Šúrekom. Pán sudca Gierdli má byť spolužiakom Šurekovho otca. Sú tam jednoducho nejaké väzby medzi nimi. Hlavne, že Trubán chceli, aby sa vylúčil v inej kauze. Presne tak. A teraz máme vlastne situáciu, kedy by mal teda sedieť ako člen Senátu v kauze Očistec zase pán sudca Gierdli a obžalobu podával pán prokurátor Šurek. Takže takáto komunikácia, ktorá mimoprocesným spôsobom prebiehala v kauze Takáčovci, tak jednoducho je to skutočne reálna obava, že takáto komunikácia môže prebiehať aj v inej kauze. Už len na záver by som sa chcel spýtať, ten narratív opozície a mainstreamových médií je taký, že s novelou trestného zákona budú znížené tresty ľuďom a pôjde, či pustia Dušana Kováčika, Mariana Kočnera z väzby. Znamená to, tá novela trestného zákona, znamená to nejaké úľavy pre vášho klienta? Viem, že ste dávali aj dovolanie na ministerstvo spravodlivosti. V akom štádiu to je? Úľavy to neznamená žiadne, čo sa týka tých prebiehajúcich konaní, takže nebude to mať vplyv ani na trestnú sazbu, ani na nejaké premlčanie. Opäť si sa povedať, či je to opäť politická, len nejaká hantýrka. V praxi to tak nevyzerá. V praxi to na trestné veci doktora Kováčika nebude mať vplyv, ani z hľadiska toho hmotnoprávneho, že by nejaká sazba sa znižovala alebo premlčanie, nič také. Ani z procesného hľadiska v podstate momentálne, respektive sú tam nejaké úkony vykonávané, ale nie je to žiadne, že by to nejakým spôsobom malo ovplyvniť v prospech doktora Kováčika tú trestnú vec, že by mal byť oslobodený alebo nejako takýmto spôsobom, že vopred by sme niečo preudikovali, že áno, bude nejako rozhodnuté. Takže nedá sa hovoriť o žiadnej výhode. Čo sa týka trestnej veci, kde je podané dovolanie, tak tam je to štádium také, že dovolanie je na najvyššom súde, zároveň sme podávali podnet na podanie dovolania na ministerstvo spravodlivosti. Ministerstvo spravodlivosti podľa našich informácií sa zaoberá týmto podnetom. Mm-hmm. Aký bude výsledok, uvidíme. Čakáme na to. My sme presvedčení o absolútnej dôvodnosti toho podnetu a toho, aby teda minister spravodlivosti podal dovolanie v prospech doktora Kováčika a prerušil mu aj výkon trestu, alebo minimálne to navrhol najvyššiemu súdu, pretože naozaj doktor Kováčik každým dňom je tam nezákonne. Ano. A z nášho pohľadu tam treba urýchlene v tejto veci konať, aby sa potom aj zabránilo nejakým ďalším závažným, najzávažnejším zásahom do jeho základných práv. Pán Križán, na záver chcete niečo dodať? Erik to zhrnul pekne. Páni, ďakujem, že ste prišli do štúdia a budeme pozorne sledovať všetky kauzy. Ďakujem pekne. Ďakujem.